Konnichiwa, genki, arigato, gozaimasu. Ďakujeme vám veľmi pekne, že ste spolu s nami. Ďakujeme vám, ktorí nás sledujete práve teraz naživo. Bez ohľadu na to, či ste na južnej, severnej pologuli, či máte japonský čas alebo slovenský čas, my sme veľmi radi, že ste spolu s nami. Toto je Marcel. A toto je Vera. My už moderujeme úplne všetko. A úplne všade. Toto moderujeme práve teraz napríklad aj na web stránke SPV.sk, čiže Slovenský paralympijský výbor, alebo nás možno vidíte na YouTube, alebo nás možno vidíte na Facebooku Slovenského paralympijského výboru. Možno nás vidíte práve teraz, že si zrovnáme čas a máme toľko istých hodín, koľko máte vy, alebo ste v Japonsku práve teraz, už ste v Tokiu na paralympiáde, alebo si nás pozeráte zo záznamu. Skrátka, hlavné je, že si nás pozeráte. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, dobrý večer. Bez ohľadu na to naozaj, ktorá časť dňa u vás aktuálne je. Paratokio je štúdio, v ktorom sa budeme venovať mnohým veciam, predstavíme mnoho zaujímavých osobností. Paralympiáda v Tokiu štartuje už zajtra a my sa budeme stretávať presne na týchto miestach, ktoré som vám predstavila, do 5. septembra. Zajtra o 20:00 japonského času sa začína slavnostný otvárací ceremoniál a až potom budú paralympionici atléti pripustení na ten veľký slavnostný olympijský štadión. My vám postupne predstavíme aj mnohých našich hostí, či už to budú priamo športovci, paralympijskí športovci, alebo tak, ako tomu bude dnes, bude to športový fanúšik a zároveň známa osobnosť z inej sféry slovenského populárneho a televízne známeho života. Už teraz môžem prezradiť, že príde Peťo Cmojík. Televízne známeho života, to je aký? To je taký, že naozaj si na obrazovke všetci o tebe vedia, tvoje pesničky hrajú v rádiu a Peter Cmojík dokonca zložil pesničku, ktorú venoval paralympionikom. Áno, áno, Janka Riapoša, predsedu Slovenského paralympijského výboru, natoľko oslovila, že sa rozhodol, že to bude tá pesnička, ktorá odprevadí našich paralympionikov do Tokia. Aj o tom sa budeme rozprávať, ale najprv, ak dovolíte, by som zľahka upozornila na tú fialovú farbu, ktorú vidíte za nami. Nie je to náhoda. Tá fialová farba, ktorá je za nami, je totiž časťou jednej celosvetovej globálnej kampane, volá sa hashtag WeTheFifteen. Som WeTheFifteen reprezentuje takmer 1,5 milióna. No dobre, aby som bol úplne presný. 1,2 miliardy ľudí na tejto planéte. 1,2 miliardy ľudí na tejto planéte. Je to naozaj nie malý zlomok, ale obrovská časť populácie tejto planéty. Trpí nejakým zdravotným znevýhodnením. Je to 15% celosvetovej populácie a ambíciou je ukončiť diskrimináciu osôb so zdravotným znevýhodnením. Čiže toto je celosvetová kampaň, do ktorej sa zapájajú, zapojiť sa do nej môžete aj vy. Zapájajú sa do nej... Aha, tam ste. Vítajte. Vítajte aj vy, ktorí nasledujete správa. Zapájajú sa do nej aj rôzne spoločnosti, rôzne neziskovky. Má fialovú farbu a do fialova budú totiž zafarbené rôzne ikonické budovy v rôznych krajinách sveta, napríklad na Slovensku Bratislavský hrad, alebo v Česku Petršín je fialový. To znamená, že táto farba je naozaj ikonická a naozaj rezonuje po celom svete. No, nie je to nejaká lokálna kampaň, ale je to veľké hnutie 15% populácie, alebo chcete, obyvateľov tejto našej planety. To mimoriadne dôležité hnutie. Naozaj, určite, treba bojovať proti aj predsudkom, treba bojovať aj proti bariérám. A keď hovoríme o zdravotne znevýhodnených ľuďoch, tak hovoríme o čísle približne 877 tisíc zdravotne znevýhodnených ľuďoch na Slovensku. A toto, čo ideme spoločne zažívať do 5. septembra, je asi najväčšia športová udalosť pre paralympionikov. Ak sa vrátime do Tokia, paralympijské hry už tam boli, to znamená, tento raz sa konajú už po druhý krát. Prvé boli v roku 1964. Ešte trošku štatistiky, tieto letné sú 16. a súťaží sa v 22 športových disciplínach. Nie sú tam diváci, rovnako ako tomu bolo pred 2 týždňami na olympijských hrách v Tokiu. Ani na paralympiáde nebudú diváci, ale my tam máme svojich ľudí. Svojich v zmysle, že budete sa s nimi vlastne stretávať aj vy, každý deň. A každý deň nám budú referovať, čo sa priamo v Tokiu deje, prinesú zaujímavosti. A som si istý, že aj reportáže, ktoré inde rozhodne neuvidíte. Radi by sme vám ich práve teraz predstavili. Toto sú naši ľudia v Tokiu. Ahojte, ja som Andrea Imrichová a z tejto paralympiády. Zabavné, zábavná vizitka, prepáčte. Ahojte, ja som Andrea Imrichová a z tejto paralympiády z Tokia vám budeme prinášať dopravný servis. Vraj tu nejaký radar.
Volám sa Stano Štepana, pôsobím tu ako tlačový ataše. Snažím sa maximálne podporovať naše médiá, prinášať čo najviac informácií, písanie, nakrúcanie, nahrávanie rozhovorov. Ale spievať neviem. Volám sa Roman Benický a budem sa snažiť zachytiť našich športovcov v najkrajších, najdramatickejších pózach. Som fotograf. Ahojte, ja som Mirka a tu v Tokiu mám na starosti naše mediálne výstupy a takisto som spojkou medzi paralympijskou dedinou a teda našimi športovcami a mediatímom, ktorý je tu s nami v Tokiu. Ahojte, moje meno je Martin Jurči. Ja som Jakub Majerčiak. Spolu budeme tvoriť kameramansko-striacké duo, ktoré vám bude prinášať videoobsah z paralympiády v Tokiu. Je tu nejaká výzažistka? Aby ma prepudrovala? Nie? Nikde? Naozaj? Super. Tak to sú oni, naši ľudia v Tokiu, jednoducho tým, ktorý vám bude prinášať exkluzívne informácie počas celého trvania paralympiády. Mirka je skvelá. Roman Benický je fotograf, ktorý, ja neviem si predstaviť, že koľkata je toto jeho paralympiáda, ale Roman Benický z hodou okolností je tiež takou pevnou súčasťou paralympijskej rodiny. Možno, že nás ináč pozeráte, naši ľudia v Tokiu, tak my vás pozdravujeme veľmi srdečne. Srdečne. Do Tokia, my to vieme, ste cestovali už pred niekoľkými dňami a absolvovali ste aj pomerne náročnú karanténu, tak už ste naozaj asi naspamäť spoznali všetky zákutia vlastných hotelových izieb, ale teraz už do práce. Ja som bola v Japonsku, neviem, či si som ma chcel opýtať, že či som bola v Japonsku. Ty si nebola už v Japonsku, Berta? Si predstav, že bola som už v Japonsku. Ja, hovor mi o tom. To je taký jetlag, počúvaj, ten posun časový, to nevyrovnáš, skrátka, to trvá. Oni, niektorí ľudia o tom aj nakrútili film, jeden sa volal, že Lost in Translation, stratené v preklade. Ale to je výborný film. A to je celý film o tom jetlagu. V podstate áno, celý film o jetlagu. A navyše do toho ešte aj karanténa, všetky veci, ktoré veľmi úzko súvisia, aj s obranou a s opatreniami proti covidu, ktoré sú veľmi, veľmi konzekventné práve v Tokiu, veľmi dôsledné. Aj konzekventné zároveň. A konzekventné niekedy aj viac. Takže nie je to úplne najjednoduchšia operácia. Tým chceme vzať hold aj nášmu týmu, lebo na to, aby prinášali dôležité a zaujímavé informácie a reportáže pre vás všetkých tu na Slovensku a kdekoľvek, kde nás sledujete, tak museli si dať svoj očistec trošku. Museli. A ešte si ho stále dávajú? Alebo v akom som teraz v štádiu? Ja myslím, že už pomaličky sa to chýli k záveru a už sa budú môcť dostať aj na športoviska, ale zatiaľ náš media tým v Tokiu zmapoval, ako vlastne celý ich presun na tieto paralympijské hry vyzeral. Pozrieme si to práve teraz. Nachádzame sa na letisku vo Viedni a aktuálne všetci vyplňame formuláre, bez ktorých sa nedostaneme na to správne miesto, teda do Tokia a na paralympiádu. Idete do Tokia? Aj vy idete do Tokia? Nie, my ideme na majstrovstvá Európy. Ale držíme palce. Pospal som, pozrel film a už sme tu. Ubehlo mi to celkom rýchlo, väčšinu som prespala a jedlo bolo dobré, takže všetko bolo fajn. Som úplne v ťažkej pohode, takže si to užívam zatiaľ. Musíš obidve letenky odovzdať, všade ťa kontrolujú. Neviem, na 5 stanoviská skoro stále to isté, či tam ti chýba podpis, či tam je niečo. No a nakoniec odovzdáš dve letenky a poznačíš si, kde bývaš a ideš. Čakala som, že to bude všetko trvať oveľa dlhšie, takže aj to je také prekvapujúce, že je to celkom rýchlo. To, že je to tu zorganizované a ide to, to je dôležité, že nie je to taký chaos, lebo možno, že prví, kto prileteli na olympiádu, možno, že to mali oveľa ťažšie, lebo ešte sa nám učili všetky tie veci. Takže my to podľa mňa máme trošku jednoduchšie a ide to.
že máme keď najkrajšie ženy, som prišiel na to, keď som pristal v Japonsku, že sú to. Máme my, Slováci. A to ešte boli v rúškach. Pravda, pravda. Treba povedať, že takýto dlhý let, myslím si, že z Frankfurtu do Tokia ten let trvá takých možno že dobrých 15, 16, 17 hodín. Myslíš? Myslím si, že je to mimoriadne dlhý let a myslím si, že pre zdravého človeka je to pomerne náročné a pre zdravotne znevýhodneného paralympionika v tomto prípade absolvovať takýto dlhý let spôsobuje strašne veľa víziev, rôznych víziev a mám pocit, že už teraz ukázali naši paralympionici to svoje hrdinstvo a obrovskú inšpiráciu. A ja som si istý, že oni ako praví športovci toto celé zvládli, že sa s tým vyrovnajú a že zrovnajú aj jetlag a že naozaj budeme hovoriť o tom, s čím pravidelne paralympijské slovenské týmy chodia na paralympiády. A teda naozaj nielen zúčastniť sa, čo je dôležité, to kubertenovské heslo stále platí, ale my máme vždy aj medailové ambície. Medailové ambície boli vždycky naplnené doteraz. A ak chcete vedieť konkrétne, kto sú naše medailové nádeje, tak by sme ich veľmi radi predstavili. Stolný tenis, Boris Trávniček, Peter Mihálik, Jan Riapoš, Alenka Kánová. Áno, potom je to tým bočistov, konkrétne teda Miška Balcová a Samo Andrejčík, Jožo Metelka v cyklistike. Áno, tenis reprezentuje Marek Gergely. A one and only strelba Veronika Vadovičová, ale tá samozrejme má obrovské ambície, keďže naposledy v Riu dokázala získať medailu najcennejšiu. A keď už, Marcel, spomínaš práve teraz paralympiádu v Riu v roku 2016, tak z nej priniesli Slováci domov 11 medailí, z toho 5 zlatých, 3 strieborné a 3 bronzové. A my sa teraz ideme naspäť vrátiť v čase práve do roku 2016 a práve do paralympiády v Riu. Rio! Toto sú naši paralympionici, ktorí nás reprezentovali na paralympiáde v Riu v roku 2016 a sú to dojímavé momenty. Nádherné. Pre fanúšikov, možno že aj pre rodinných príslušníkov, pre vás všetkých, ktorí nás sledujete. Veronika Vadovičová na záver, predtým Jožo Metelka. Ja sa priznám, že sme sa stretli aj v Tatrách a on je neuveriteľne zábavný spoločník. Stretli sme sa spolu počas túry na Rysy. Naozaj to bolo veľmi, veľmi príjemné a musím povedať, že v prvom rade všetci paralympijskí športovci
sú v prvom, absolútne prvom rade športovci, telom aj dušou. Tam to športové srdce a tá súťaživosť je naozaj obrovská. Ty, súťaž. Už horší mostík som nenašiel, ale isté je, že súťaži budeme aj my u nás v štúdiu. Budeme súťažiť, hej, my tak akože komotne, my budeme súťažiť tak komfortne, respektíve vy budete súťažiť s nami a nemusíte pri tom nič robiť, žiadne športové úsilie od vás nechceme, stačí, ak sa tak prudko zadívate na tú obrazovku, či nás vidíte na SPVSK, alebo nás vidíte na YouTube, alebo nás vidíte na Facebooku Slovenského paralympijského výboru. Pozrite sa pozorne, čo tu vidíte, čo by mohlo mať v názve para. Uh-huh. Dohodíme sa tak, že máme tu aj maskota slovenskej výpravy, aj maskota oficiálnej paralympiády tokijskej a títo nie sú, dobre? Ale aby bolo jasné. Máme pripravené naozaj aj veľmi, veľmi pekné ceny, takže hľadajte niečo, čo má v sebe nejakú para časť. Pozeráte, hľadáte, ak nájdete, tak sa potom ozvite, kontaktujte nás. A odpovede píšte priamo na Facebook, SPV, priamo do komentárov po toto naše parádne vysielanie, štúdio. A v závere dnešnej časti vyžrebujeme jedného z vás, ktorý získa balíček produktov farmaceutickej kvality od spoločnosti Spiridea a aj slnečnú ochranu Daylong v hodnote 100 eur a aj slnečné okuliare od spoločnosti Relax. Ale to hovorím o dnešku. Na záver zo všetkých zapojených žrebujeme hlavnú cenu. Víkendový pobyt na kúpeľnom ostrove v Piešťanoch. Držíme palce. Držíme palce. Ešte raz sa pozrite na to, čo tu vidíte. Čo by mohlo obsahovať para názva? Teraz už poďme privítať nášho hostia. Ahojte. Petrik, ahoj. Prichádza do štúdia Peťo Cmorík. Ahoj, vítaj, radi ťa vidíme, Peťo. Ahoj, aké máš leto? Dobre, koncertné. Máš koncertné? Mám, to je veľké slovo, veľká veta. To je obrovská veta, no. Po tom všetkom, čo sa dialo. Ja prvý koncert, ktorý som po tom všetkom, čo sa dialo, čiže po tom roku náročnom, ťažkom videla, tak ten prvý koncert bol tvoj, Petrik, si predstav. Ja viem, to si hovorila, aj som videl, že si sa tešila z toho, lebo ja som sa tiež tešil z toho, keď som prvý raz videl koncert po tak dlhom čase. Svoj? Nie svoj, práve že som bol... Úplne prvé som videl nejakú súťaž spevácku, ktorú ja nie úplne mám rád, ale ja som bol tak nadšený, že úplne chápem tvoje pocity. Áno, áno, aj pocit muzikantov je samozrejme taký, že od prvej pesničky hráš prídavok vlastne, hej? Úplne. Veľmi si to užívame. Ja to chápem, všetci to užívajú. Koncert, o ktorom sa rozprávame s Petrikom, bol zhodou koncert. Práve v súvislosti s paralympijským výborom, so slovenským paralympijským výborom, bolo to na akcii, kde sme predstavovali vlastne záležitosti, ktoré sa týkajú paralympiády v Tokiu. Počúvaj, bez toho, aby si prezrádzal, vidíš nejakú para vec tu u nás v štúdiu? Počúvaj, ja som sa pozeral, to ja neviem. Ja nič? Dneska, nie? Dneska, ja nájdem ešte. Aha. Zadívaj sa tak pozorne okolo seba, pod seba, pred seba. Nie všetko, čo vidíš, sú rajčiny. Akože, ale hej, áno. Ale hej, áno. Nemôžem povedať. Áno. Už to príde, nemôžem, už to dobre, príde dobre. A myslím nemôžem si, že povedať. Dnes to príde. Počkaj, ale vráťme sa ešte k tej pesničke, ktorú ty si nahral. Naspievala ju Dominika Mirgová. Spolu aj. S tebou. Spolu s tebou, samozrejme, ako dueto. A ty si ju vlastne neskôr venoval paralympionikom. Viem, že sa Jankovi Riapošovi veľmi páčila. Hovoríme o pesničke Dnes to príde. Dnes to príde vznikla ako čisto naša pesnička. A to je prvá pesnička, ktorú som napísal. A potom sa na ňu tak pozerám na druhý deň a hovorím si, že to je taký motivačný song. To by mohlo byť ako pre športovcov. To by sa im mohlo páčiť, alebo pre ľudí, ktorí niečo chcú dosiahnuť a dennodenne na tom pracujú a robia preto všetko. A to mi tak prišlo, že to je fajn a keďže sa s Jankom poznáme dlhé roky a ja som spolu pracoval aj na predošlej piesni alebo hymne do Ria. Áno. To bol Noga skrúcaný. Rio, De Janeiro. Aha. Stará pesnička Noga skrúcaný. Takže aj tam som spieval, tak mi to tak prišlo, že by to mohlo byť fajn. Jankovi sme to prezentovali a Jankovi sa to páčilo veľmi. S tým, že by bol rád, keby ešte niekto k tomu prispel. A našli sme, vymysleli sme Dominiku Mirgovú, ktorej som dal voľnú ruku na to, aby v časti pesničky vytvorila svoju celú časť. Takže oni so svojimi producentmi napísali a vložili sme do mojej pesničky
jej časť. Mm. Čiže ste mohli spraviť featuring. Lego sme spravili, skladačku. Featuring na trati Yokohama Tokio. Vidíš, a teraz ja... To mi nenapadlo. Chápeš? Už neskoro. To mi nenapadlo. No, my sme spomínali, že tak ako si vlastne vyprevádzal touto pesničkou paralympionikov do paralympijského Tokia, kde už sa nachádzajú, relaxujú a snažia sa zrovnať s časovým posunom. Tak máme tu ešte jednu zaujímavosť, ktorá súvisí práve s paralympionikmi. A to je maskot slovenskej paralympijskej výpravy. Áno, áno, tradične slovenská paralympijská výprava má svojho maskota. Teraz by sme vám ho radi predstavili, ako náhodou ešte nepoznáte, volá sa Toki. Navrhol ho Patrik Černian, ktorý vyhral 20. ročník súťaže Mesiac detskej tvorby a navštevuje špeciálnu základnú školu na Mičurovej ulici v Bytči. Áno, a radi by sme vám ho teraz bližšie predstavili. Tak, vlastne dozvedeli sme sa to vďaka pani zastupkyni, lebo sme vlastne s ňou kreslili a vlastne nejak tak to prišlo vlastne na úplne. To znamená, že ste to kreslili na škole? Kde? Na akej? Špeciálnej škole základnej v Bytči. A ty si dostal papier a nakreslil si maskota. No, respektívne ona nám to povedala, ja som ho nakreslil potom. Ten maskot sa volá Toki a vyzerá ako zajac. Ten zajac bol tvoj nápad? No, áno. Ako vyzeral ten výkres, ktorý si nakreslil ty? Čo na ňom bolo? Tak bol tam tiež ten zajac a boli tam aj také tie budovy veľké, čo vlastne v Tokiu sú. A vlastne aj kvietka tam boli a tak. Aký máš pocit z toho, že tvojho maskota vybrali ako maskota slovenského paralympijského tímu? Jediný na Slovensku, tých kresieb prišlo veľmi veľa. Tak pocit mám z toho dobrý, teším sa a škoda, že to nevyšlo. Že to korona vlastne pokazila. Áno, ty si mal ísť do Tokia, ale ja si myslím, že keď budeš o 3 roky kresliť ďalšieho maskota, tak možno do toho Paríža by si sa mohol dostať. Je to bližšie a možno, veríme, situácia bude lepšia. Tak verím aj ja. A čo spolužiaci hovorili na to, keď sa dozvedeli, že práve tvoj maskot postúpil do finále a bude z neho maskot paralympijského tímu? Tak ako zavideli mi všetci, aj pani učiteľky, tak... Super, tak ja ti veľmi pekne gratulujem k tomu, že si úspešný kreslič maskota. Nech sa ti darí ďalej v živote a všetko dobre. Ďakujem veľmi pekne. Zlatý chlapec, Patrik. Zlatý, no, hlavne zlatý je jeho výtvor, ktorý sa dostáva naozaj na paralympiádu do Tokia. Peťo, ty poznáš niektorých slovenských športovcov alebo šport, ktorému fandíš v rámci paralympijského hnutia? Tak premýšľam, tak asi najdlhšie poznám Veroniku Vadovičovú. Áno. A potom Janka Riapoša, samozrejme, my spolupracujeme s paralympijským výborom dlhé roky, hráme na ich akciách a tak sa podporujeme. Inak sa opýtam, poznáš šport, ktorý sa volá boča? Poznám šport, ktorý sa volá boča a dokonca jeden z ľudí, s ktorými sa najviac rozprávam na tých akciách, je Samo Adamčík. Áno, Samo Andrejčík. Andrejčík, pardon. Áno, tak ale vieme, že vieš, o koho ide. Áno, takže toto prevozať... Samo, prepáč. Samko, nič sa nedieje. Samko je jeden veľmi, veľmi milý chalan. Inak musím povedať, extrémne šikovný. On teda naozaj nie je dobrý len v tom športe, ktorý sa volá boča, ktorý pripomína trošku petang, ale to je jedna široká, hlboká, zrelá bytosť. To je neuveriteľné. My sa na to spoločne pozrieme. ITčkár. Áno, dobre hovorím? Počítačové siete na Technickej univerzite v Košiciach, a čo je strašne zaujímavé, nespisovne, ale je to strašne zaujímavé, tak práve Samo nastavoval a je hlavou dištančného vyučovania Technickej univerzity počas pandémie, počas lockdownu. Naozaj, tento náš paralympijský športovec. Samo Andrejčík je evidentne hlava mapa a neberie na ľahkú váhu ani prípravu na paralympiádu v Tokiu. Má v tom absolútne jasno. Pozrite si to práve teraz sami. Logaritmus premennej B pri základe 10 plus sinus uhla tejto lopty a vzdialenosti od danej situácie sa rovná tento hod. Sledujte. Yeah.
jednu premennú si sa nechám pre seba. Ak chcete vidieť akú, tak sledujte Paralympiádu. Tam držíme palce. My sme spolu absolvovali jeden taký challenge, samozrejme v boči. A musím povedať, že sú to veľmi, veľmi príjemní ľudia, ktorým budeme držať palce a fantastickí športovci. Takže ako vidíte, naozaj ich záber je ohromný. Ohromný. Čiže boču si už niekedy hral? Nehral, nikdy. Petank? Nie. Tiež nie? Aké športy hrávaš? No práve, že to je také... Bicyklujem sa raz. Dobre, však ako... Začal som behať. Vážne? Vidíš, to som si spomenul teraz. Ty, a nepícháte v boku, keď behaš? Nie, vôbec. Zatiaľ ma ani raz nepíchalo v boku. Asi behaš správne. Snažím sa. Mám veľa informácií od mojich kamarátov, ktorí keď nehrali, tak behali. Áno. Aj máme takú facebookovú skupinu, že nehráme, tak beháme. Už asi ju premenujeme, dúfam. Hráme a nebeháme. Dúfame aj my. My sa opäť vrátime do Tokia. A vytvorili sme si v štúdiu aj takú rubriku, ktorá mapuje, myslím si, že celkom zaujímavým spôsobom, čo sa kedysi dialo, aká bola história Paralympiáda. A hlavne sa spájame priamo do Tokia, čo je príjemné. To je to úplne mimoriadne príjemné. Človek by povedal, že to vôbec nie je také náročné sa tak prepojiť. Spravíte toto a zrazu ste v Tokiu. Neuveriteľné. My máme v Tokiu nášho zástupcu, je tam redaktor Stano, ktorý vyberá to najzaujímavejšie, najkurióznejšie, najbizárnejšie práve z Paralympiády. Muši. Moši, Stano, počujeme sa. Mám kričať do toho Tokia, alebo ma počuješ dobre? Počujeme sa veľmi dobre. To spojenie je vynikajúce. Japonsko je krajina technických výdobytkov, tak aj toto ono spojilo. Takže sa počujeme veľmi dobre, dokonca sa aj vidíme. No. Krásne, my vidíme za tebou horu Fuji dokonca. Áno. Áno, tuto v Tokiu je už teda noc a výhľady sú naozaj krásne. Tokio ešte stále žije a pripravuje sa na zajtrajší deň, kedy Paralympiáda vlastne oficiálne začne. No, ak sa rozprávame o tom, že sa chceme pohrúžiť do hlbín histórie Paralympiády, čo by sme tam našli také, čo stojí za zmienku? No povedzme si najprv, čo to slovo Paralympiáda znamená. Má to spoločné s Olympiádou, to Olympiáda, ale vôbec to Olympiáda nie je, pretože olympijské kruhy tu nenájdeme. Nájdeme tu naopak agitos, to sú 3,5 mesiace červenej, modrej a zelenej farby, čo sú farby, ktoré sa najčastejšie vyskytujú na zástavách krajín na svete a symbolizujú duch v pohybe. Vlastne ten pohyb dopredu. Môžeme si povedať takisto, že to slovo para v slove Paralympiáda neznamená vôbec, že ide o paralýzu alebo znevýhodnenie ľudí, ale znamená slovo vedľa alebo spolu a znamená to, že Paralympiáda sa vždy uskutočňuje s olympijskými hrami spolu od roku 1960. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte nejaká informácia, ktorú nás chceš potešiť alebo zaujať samozrejme aj našich divákov, alebo už si len odmávame pod horu Fuji? Ja by som vám rád ešte zamával, ale predtým vám ešte poviem, že oficiálnym maskotom Paralympiády je Somaiti. A ten Somaiti to meno svoje nemá len tak náhodou, pretože je odvodené od Somiyoshino, a to je druh japonskej čerešne, rúžovej farby. A takisto... To Somaiti znamená anglické slovo, podobné je so mighty, teda buď silný a vyjadruje tú silu. A ja by som na záver už len dodal, že ďalšími novými športami, ktoré sa na tejto paralympiáde objavia, budú badminton a taekwondo. Para badminton a para taekwondo a para Somaiti. No, presne tak. My si ho ukážeme, ešte predtým naozaj ti definitívne mávame pod Fuji. A ďakujeme za informácie, boli zaujímavé a budeme sa tešiť na ďalšie kolo. Gozaimasu. Stano, ďakujeme veľmi pekne. Šťastnú cestu ti želáme, naspäť domov, na rodnú hrudu. No a toto je ten fešák, hej, skúsme si ukázať detaile. Je to on. Toto je ten maskot. Musím povedať, že je veľmi japonský. Lebo? Nie, vieš, keď sa pozrieš na tú vizáž, ja neviem, spomeneš si na čokoľvek, čo s japonskou úzko súvisí. Pokémoni a vôbec celá tá ich manga kultúra a všetky tie veci. Je naozaj veľmi, veľmi japonský tento maskot. Som 18. Ja si tak pamätám, keď sa telefonovala voľakedy do zahraničia, tak sa strašne kričalo pri tom. Pamätáš? Áno. Lebo... Tokio! Haló! Ako keď si chceš Tokio objednať, ja neviem, špagety, tak musíš kričať. Špagety! Ale aj keď chodíš do tých japonských reštaurácií, ja mám napríklad veľmi rada japonskú kuchyňu. Určite. A tiež tí kuchári vždy kričia
Zažili ste to? Arigato! Gozaimasu! V Japonsku strašne na teba kričia. Áno, ale mne sa páči na tom tie paniaky, ako oni tam robia jednu vec za druhou a dve tretiny jedálneho lístka absolútne nemá šancu spoznať, netušíš, čo by to asi tak mohlo byť, ale myslím si, že na rozdiel od iných krajín tam ťa nejaké neveľmi príjemné prekvapenia asi nečakajú. Peťo, Tokio? Tokio, tam som nebol, ale ja som pol roka žil v Japonsku. Vážne? Pol roka? A nebol si v Tokiu? Nebol som v Tokiu. Bol som v Osake a potom v takých tých vedľajších okresoch. Žil som v takom maličkom mestečku, 400 tisíc obyvateľov malo. Áno. A hral som tam. Bol som tam pracovne. Vlastne. A kde takže si som, hral? Mitsushima sa to volalo. To by som mala poznať? To je Kurashiki Ken. Aha, tak už viem. Jasné. V Kurashiki doľava. Pod Osakou. Jasné, viem. Okay. Hodinu Shinkansenom od Osaky. A spieval si po anglicky? Alebo? Spieval som po anglicky, ale aj po japonsky. Povedz, že, no tak ja chcem počuť Peter Smorík a japonská pieseň. Vieš čo, to si už nepamätám asi z toho niečo, čo sme spievali. Ale našiel som iba taký slovníček, kde som mal napísané slova nejaké. Ešte si pamätáš niečo z tých? Lebo tieto muži go, toto sú veci, ktoré sú také bežné. A ešte bežná je strašná vec, ktorú ale u nás nikto nepoužíva. Je na záver, keď sa chceš poďakovať niekomu, alebo keď odchádzaš, tak sa hovorí odskare sama dešta. Odskare sama dešta? Áno, a to je ako, že vážim si tvoju prácu, alebo niečo také. Je to, že ďakujem pekne za všetko. Mm. A skrátene je to odskare. Môžete to používať od teraz, keď budete... Odskare sama dešta. Odskare sama dešta. Odskare sama dešta. Dobrý prízvuk máš ináč. Ďakujem. Áno. Ty máš taký popracký. Ja budmerický. Japonský. Odskare. Petrik, veľmi ti ďakujeme za to, že si prišiel. Odskare sama dešta. Ty máš nástrov podľa všetkého k Japonsku a k japonskej kultúre úplne najbližšie. Čiže ty si ten, ktorý by mal vyhodnotiť túto parasúťaž. No, dobre. Dobre, my už máme výherkyňu. Pozri sa, vyžrebovali sme medzi tým. A ty môžeš povedať, že kto bol vlastne vyžrebovaný z tých, ktorí zbadali v našom štúdiu tieto para dajky. Ja som tu videl aj... Môžem povedať ešte jedno? Či na budúce pokračuje tá súťaž? Čo, paradentoza? Nie. To bude zajtra. Dobre, môžem prečítať. Môžeš prečítať, kto vyhráva. Ja sa veľmi teším, lebo ja strašne rád som, keď niekto vyhrá niečo. Monika Malenovská vyhrala... balíček produktov farmaceutickej kvality od spoločnosti Spiridea a slnečnú ochranu Daylong v hodnote 100 eur a slnečné okuliare od spoločnosti Relax. Súťažiť samozrejme budeme aj zajtra. Sledujte nás od 18. hodiny. No a v tejto chvíli vám už len po japonsky povie Peťo Cmorík, my zamávame a Peťo Cmorík povie, ako to je s tou rozlúčkou a s tým poďakovaním v japončine na záver. Na naše paralympijské štúdio pozývame teda opäť o 18. zajtra. Dobre, takže odskare sama dešta, arigato gozaimashita. Ďakujeme vám veľmi pekne. Prispela som hlavne tým, aby sa tí ľudia v tom oblečení cítili príjemne a pohodlne hlavne a myslím si, že bolo to aj splnené to z veľkej časti a samozrejme druhá pečať je tá vizuálna pečať a to oblečenie nesie v sebe jednak v podstate farbu červenú, modrú a prvky vlastne zo slovenskej ľudovej ornamentiky. Vzor som v podstate našla v knižnici u Ľuvu, kde som teda robila si také nejaké svoje samoštúdium. No a som tam narazila práve na tento vzor šaty, ktorý ma zaujal hneď na prvý pohľad a hlavne som chcela vymeniť ten čičimianský vzor za niečo nové. No a potom možno určité strihy sa z časti konzultovali s nejakými športovcami, lebo aj oni samozrejme musia do toho niečo povedať. Ale neprotestovali a zdalo sa mi, že sa asi cítili v tom dobre. Som tam potom pomáhala doľaďovať tie doplnky ako už jen opasky, aby si teda správne zaviazali a myslím si, že ten strih bol skutočne univerzálny a mohli sme na tom slúbe u prezidentky vidieť viacero typov postav a myslím si, že tým, že nám to skutočne svedčalo, o čom boli všetky tie správy, ktoré mi ľudia potom posielali a bol to veľmi príjemný pocit. Paralympionici sa vlastne do tejto spolupráce pričlenili až ku koncu
Ale keďže som navrhovala, ako som už spomínala, ten strih som sa snažila robiť univerzálnejšie, nebolo problém vlastne prispôsobiť to oblečenie aj vzhľadom vlastne k rôznym tým daným obmedzeniam, ktoré tí ľudia majú. A je to taká moja veľmi silná spomienka, pretože to bola veľmi dobrá skúsenosť v mojom takom pracovnom živote. Na záver paraštúdia prvého vydania, tohto paraštúdia z Tokia, sme vám chceli ukázať, že v čom budú naši paralympionici oblečení zajtra na otváracom ceremoniáli v Tokiu, takže ste to videli, budú oblečení v tom krásnom rúžovo-červenom oblečení s čatajským vzorom. Čataj to je región vedľa Sence, len aby ste vedeli. Emu Klein ste asi tiež identifikovali, modnú návrhárku. A my už vám len chceme predstaviť zajtrajšie štúdio naozaj len tak veľmi rýchlo a v kocke. Tešíme sa napríklad na návštevu strieborného olympijského medailistu Kuba Grigara, ktorý je inak jeden fantastický chalan a veľmi, veľmi sa teším na rozhovor s ním. Rovnako dobrý host ako Peťo Cmory, ktorý je dnes u nás v štúdiu ešte stále. Teraz jedna veľmi dôležitá záležitosť pre vás všetkých, ktorí radi súťažíte. Ukážeme vám, ako to vyzerá, keď si moderátori Adela a Saifa trúfnú vyzvať na pingpongový zápas paralympijských šampiónov. Sledujte Facebook Slovenského paralympijského výboru počas celého dňa, pretože vďaka tejto výzve budete môcť súťažiť aj vy, skôr ako prídeme my, a my tu budeme zajtra opäť o 18. hodine. Ďakujeme za pozornosť. Áno. A teraz to, čo si nás naučil. Gambate. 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 Už som zabudla, čo to znamená, ale zajtra sa dozviete. Do toho. Gambate. Ahoj.